Let's get tuned up, blood! Sme späť. Áno. A už sa mi pomaly dokončí jeden test. A už nahrávam aj ja. Takže čus. Takže čus. Nahrávame dvakrát. Dvaja. Stromouk. Nie pavouk, ale stromouk. Vhnot. Hovoríš, kamarát? Nič. Ja na to hovorím len, že sú to šunkové klobásky a pozrieme sa do obchodu na S13, kde mám účet Spiritko 333, úroveň 41. Kámo, jemu ostalo 69 HP! To nie je možné. XXL Elik na silu, na ktorý nemám, pretože som sociál. Obratno 61. Ani na to nemám! Bože, ja som... No nič, vyskúšame podzemko. Mám tu otvorené 5 podzemiek, ale neviem dať... Pána temnoc som minule skoro dal. Takže dúfajme, že padne. Dramatická. Tak vôbec nepadol. Neubral som mu ani trošku. Arénka. Oproti 54, jak hovno. A je exp event. Všakže troller. Takže čo? Budeme mať viacej expo na naše zasrané hlavy. Dobre, teraz sa presunieme na účet S22, kde máme, ktorí hrali Assassin's Creed 3, Connor, SK, level 18, v klane Elite Killers, ktorý založil tento tu cigán. I know. A mám dať nejaké tieto? Zlaté. Čo? Nejdem nájsť kľúče. Nie. Idem si založiť, že som nejdem. Nie. Musím si aktivovať e-mailovú adresu na tomto účte. Na všetkých mám len tu. Na Conorovi? Hej. A to urobím dneska. To dneska urobím, to sa neboj. Nič. Pozrieme sa. Čaroobchod, inteligence. Zase nič. Cech. Daroval 3 zlaťáku. Si zabil. Smrtka. Ju nedám, ani keby, že som sa posral, pretože berem strašne málo. Mám málo HP. Zostalo 3242 HP. Možno padne. Tak, quest a presunieme sa na s11.svgame.cz. Prvý dám to jak 3. A máme tu S11, kde máme náš účet, ktorý sa volá, počkajte si, trošku menší lag, pretože môj internet je mega uber rýchly. No sme tu. Pozrieme sa do obchodiakov, zbrojírna. Tak, pozrieme sa, čo za šajze tu máme. Brnenie 30, rukavičky, poď, čo? Topánky, rukavičky, šajze, dobre, nič. Čaroobchod, malý elik na výdrž, aj ten sa mi hodí. Troller, čo nič nehovoríš? Neviem. Počúvam teba. Tak. Vieš, čo mám onom v popise na 122. Mám vajcia na rohožke, som iný kápo a znaš preč? Lebo ste nám mali popcorn na opici. A tam 2 plus 2, 9. Tu. Ďalší quest. S21. Kde máme, neviem presne akú postavu. Ale mám tu 17 levelu, ktorá sa volá Fidgeter SK a je to lukostrelec. Už som to zistil. Ukážem vám to. Mám tu... Aký si level na S21? 21, 17. Mám tu 2 epiky. Nahrdelník na všetko. A brnko na 3 staty. Ale nie sú to až také veľmi dobré epiky, ale to nevadí. Zručnosť 20. Tieto rukavice sú sexy, ale nemám na nich love. Ale dneska si ich určite kúpim. Magia.
Pozrieme sa do čarov, nemám ani na elík, výborne, som veľmi bohatý. Tak, opäť... Ja už na začnem si stavím. Fuck. Ja na mojom toku spauznem, aby to nebolo kilometrové. Ja natáčam len 5. Smrtku nedám, ani keby som sa posral, ani keby že si naserem za uši. Arena. 80 HP, bože. Tak a dáme si hospodu. Zručnosť 15, šťastie 13, to sa mi hodí. To bol taký menší strich, lebo už sa mi vykončuje Hopsoda. A máme tu ešte ďalšiu postavu, ktorá sa volá Mario 11. Mám túto postavu od spolužiaka. Nečakane sa volá Mario. Nečakane, strašne nečakane. A je to level 23, je to zase Warrior. Zase, no mal som... Nemáš nejaký účet, taký 30-20 level? 30-20 level? Musím ťa sklamať, ale asi nie. No ja to zatiaľ na mojom pauzni. Pauzni, ja to točím. Tak, pozrieme sa do obchodov. Nie. Mám tu Epic, takýto epiček, našťastie, ale tento mi pridáva aj silu a tento len šťastie. Potrebujem poradiť, troller. Čo? No, mám štít, epický, ktorý má 25% blokovania a šťastie 85. Ale kúpil som si normálny, ktorý má blokovať 25, zručnosť 14 a silu 12. Ktorý si mám dať? Povedz ešte raz. Epický blokovať 25, šťastie 85. Normálny blokovať 25, zručnosť 14, sila 12. Neviem, vyber si. Ale tu v obchode mám ďalší, blokovať 25, tento si vezmem. Dám si tam takýto veľký, tento predám, epický si nechám, že potrebujem nejaké šťastie. Mám tu 224 goldov, čo je veľmi dobré. Potrebujeme sa do magie, presne. Elík na výdrž veľký, no nie veľký XXL, ale stredný. 2 elíky stredné na výdrž a jeden stredný na intelku a jeden na šťastie, ale ten nechcem. Či chcem? Chcem, áno chcem, mám na ňom miesto. A ďalej itemy sú tu, žiadne. Výborne, úžasné, dáme si arenku, nejaký Zohan 152, kúzelník, padol a dáme si podzemko. Tu by mohlo niečo padnúť, ale tento kostr vojak by už... No. Takže sme späť. Už mám tu stopku. Opäť nepadol, šajze. Tak. A podstate tu umerali. Dáme si quest a presunieme sa na posledný svet, ktorý je svet 12. Je to vypíšem na Facebook. A tu máme nášho Shifta SVK. Tak ja to zase strihnem. Shifta SVK, ktorý je zase Warrior a je to level 7. Je to taký slabší účet. Dosť slabší, ale to je zatiaľ tak jedno. No, takže pozrieme sa v prvom rade do zbrojírny. Nejaké rukavičky, to nechcem, tiež sila 4. Veľmi dobré, veľmi výhodné pre mňa. Toto predáme len za 4, ale aj tak. Blokovať 15, niekde mi skončil quest a bude to asi na S11. Áno, nemýlil som sa, je to na S11 a dostal som hubičku. Ideme oslavovať. Tu podzemka nejdem skúšať, pretože tam ešte nedám podzemka. A dám si ďalší quest. Mám nový účet. Aký? Na svete 22. Veď na 22 už máš. Ja viem. A je... 30, no neviem, aký je, počkaj. Sila 3, počkať, sila 3, Sila 3, no kúpime.
Tak, prsteník. Výborne. Podzemka. Nemáme ešte podzemko, dáme arénu. To je svet 12, no. Tak, aréna padla. A dáme si hospodu. Ako tradične na každom účte. Počkaj, toto je najvýhodnejšie. Tak, ja dám menší strih, vytvorím si ešte jeden účet a za chvíľku som back. Takže som späť. Mám nový účet, ktorý je na S14. Je to Gragas.sk. Kúzelník, pretože mám len jedného kúzelníka. A to je na S11. A práve to je ma štve. Čože? Nie. Tu si hneď kúpime pár vecí, aby sme mali aspoň nejaké na seba. Výdrž na to nemám. 5.13, 4.14. Bodky si kúpime. Brnenie 3, brnenie 1. Toto. Rukavičky. A máme 0.1. Tak. Máme základné veci. Čaroobchod. Nejaký elík. Žiadny. Ani. Na inteligenciu. No, treba mi 75. Dáme si hneď tak od začiatku arénu. Ach, to nedám. Bože, keby som začínal prvý, no. Takže je exp event, čiže budeme dostávať riadne veľké expy. No, aspoň to tak vyzeralo. Pozvi ma do cechu. Ja žiadny cech nemám. Ale na 22, no nič. To sa pozvi sám, ne? Počkať. Tu už mi tiež skončí quest za chvíľku. Dám ťaku s vodcom. Vaj. Dobre. Takže za chvíľku sa mi končia questíky. A pozriem si Sien Slávik, to je tu prvý. Bezejemný. Zlatý profil. Výborný. A pozvi ma. Ako sa voláš? Ako sa voláš? F-Fest. Čože? 2F. Jak? F-Fest. F-F-E-D-C? Nič. F-Fest. E-F-F-E-C-T. Úžasné. Keď máš taký debilný mikrofón. Počkaj, vidím z cechu. Temná horda. Zajímavý účet. I love football, dobrý popis. Si dodrbal. 34 sekúnd, za chvíľku to je. Ty ešte stále nenatáčaš, bože. Počkaj. Pozval si ma? Nie. Počkať. F-Fest. Takto. Bože. Pozvi ma do cechu. Pozvi ma do cechu. No čakaj! Keď ideš na postavu. No? Dám si tvoju postavu, hej? A neukazuj mi, že pozvať do cechu, vôbec. Žiadne pozvať do cechu, nijak. Vôbec. F-Fest. Správa. A čo ti tam mám dať? Hovno? Skús cez cech ma pozvať. A ako asi? Tam dáš pozvať. Mne tu svieti len ikonka, počkať. Skús sa odhlasiť a prihlásiť. Bože. Čiže menší fail. Tu sa mi už dokončil N2, úžasné, to je strašne sexy, 659. To si dám, to je výborné, tu mi skončil quest.
Odkliknem si questy a už. Toto. Tu, dobre, S22. Už? Počkať, ešte som sa ne... Odhlas! No veď za to. Už to má 15 minút. No nič, takže ja sa s vami lúčim. A ja tiež. A Ja mám 12 minút. uvidíme sa u ďalších. A ináč mám nový účet. Čo sme začali, čo si ozvonil. Uvidíme sa u ďalších videí z OSF a tak ďalej. Čaute. Čus.